Ahojte, vítam vás u ďalšieho videjka. Moje meno je Melis, tu mňa už poznáte. Tí, ktorí nepoznáte, tak už viete, ako sa volám. Toto videjko bude špeciálne v tom, že sa nebudeme baviť o Stray Kids, ako mám každé short video, ako proste každé video short je o Stray Kids, alebo nejak súvisí s K-popom. Takže posledné videjko, čo som vydala, bolo, že aké by som chcela like sticky a že na aký by som chcela ísť koncert. Takže teraz viete, že aké sú moje top obľúbené skupiny. Ale teraz sa o tom nebáme, poďme na toto videjko. Takže budeme sa baviť o niečom, na čo určite počas tohto videjka prídete. Takže dám vám radu do života. Nikdy si nekupujte produkty na tvar, ktoré voňajú, pretože vám to škodí. Už iba, že keď si prečítate a máte tam niečo, že sú tam nejaké parfúmy, napríklad, že to vonia ako čerešňa, tak si to nekupujte proste, lebo vám to škodí, lebo ja mám túto, takto, takéto červené, aj toto teraz môžete vidieť, ja tu mám takéto červené, neviem, či to vidíte, ale to mám z toho, lebo ja si kúpila v Sinsai a už, no teraz, keď o tom bavíme, v žiadnom prípade nekupujte si proste zo Sinsaju, to teraz hovorím ľuďom ako ja, že nekupujte si zo Sinsaju proste nejaké takéto blbosti, alebo z Actionu, už vôbec nie z Actionu, pre Boha. No teraz ja mám masku z Actionu, no prečo to tu hovorím, neviem, ale nekupujte si to proste, tú masku ani nepoužijem. Ja mám ešte 3 masky na tvár ešte tam v kúpeľni, takže nekupujte si proste veci z Actionu a zo Sinsaju, ktoré sú na tvár. Proste keď viete, že vám to škodí, že to a napríklad ja si kupovala takú penu na tvár, možno to môžete vidieť. No, asi nejak takto vyzerala, tam bolo také srdiečko ako keby a to ste si s tým akože umývali tvár, aby ste si to tak rozotreli. A ono to voňalo také čerešňové, jahodové, neviem aké, asi jahodové, to bolo také ružové. Ale ono mi to voňalo, tak ja som to používala, ale ja som nevedela, že ja mám z toho takéto červené tuto pod očami. A potom som ešte mala také medové sérum, ale to som si kupovala tiež zo Sinsaju, lebo som čo? Ja si to kupovala, dala som si to, ale teraz mne to mama vyhodila, lebo však prečo? Asi, lebo to voňalo. Už len to, že to voňalo, to znamenalo, že to proste je úplne, že to není dôležité, dobre? Takže pokračujeme ďalej. OK. Ak nechcete mať tvár takúto, ale takúto, používajte toto a nie toto. A už vôbec nie z Actionu, takže, alebo zo Sinsaju, to už sme sa bavili, hej? Takže ak ju chcete mať takúto, ale nie takúto, tak teraz ma počúvajte. Teraz, čo som vám hovorila, že používajte tie veci, čo som ukazovala, ja nikomu nič nerozkazujem, ja vám len radím do života, aby ste nevyzerali v 30-ke, ako keby ste mali 50, neviem, pretože môže sa to stať, to už mne mama hovorila. A ja, ten môj výraz bol, že no jasné. A teraz ja mám toto červené, takže zás mala pravdu. Ale ja som mala ten Balea kalendár a tam je taký krém, čo nevonia, takže ten ja používam, ale nie moc často. Ale to z Actionu, to prosím vás, všetko to vonia, ten toner, to je melónové, to sérum je čučorietkové, ďalej neviem, čo tam je. Proste vonia to, nekupujte to nikdy, zakazujem vám to. Nekupujte si to vôbec. Ja vám to, akože, no, zakazujem vám to, nekupujte si to, lebo budete vyzerať ako oni. Staré babky potom. Sorry, pardon. A ešte som chcela, že čo sledujem jeden kanál, ja ho teraz nejdem opisovať ako detailne, ale je tam také video, čo tam hovorí, že miluje produkty, ktoré voňajú. No prečo? Asi, lebo ti voňajú, ale to je hrozné, to ti nepomôže v ničom nikdy. Nikdy nič ti s tým nikdy nepomôže nikto, keď budeš vyzerať ako totálna
nebudem hovoriť čo, aby ma tu niekto nezdžubal. No vonia to proste, keď to vonia, tak je to na. Ako keby, že nepoviem, že kúpiš si aloe vera, dajme tomu a neviem, ale keď si kúpiš si napríklad z Demky nejakú Garnier penu, ktorá vonia ako aloe vera, tak mi to je jedno. Kúp si čo chceš. Ako mne je to úplne jedno, čo si ty kúpuješ, ale ja vám len radím, že nekupujte si kozmetiku, ktorá vonia. To už hovorím dneska po 50 krát, ale takú, čo nevonia, to je napríklad nejaké proste hoci čo nevonia. Vybavené. Ale keď si napríklad, že máte, tak si pozerajte, čo si kupujete. Ako teraz, keď si hovoríte, že to už si ani balzám nemôžem kúpiť, čo vonia, ten si môžeš kúpiť, keď ti vonia. Keď vonia balzám, tak to ti nič neurobí, pretože to vonia. To ti nič nespraví. Alebo sprcháč na telo, alebo proste krém na telo, to si kupuj. Môže to voniať ako ruža, môže to voniať ako jahoda, mne to je jedno, ako to vonia. Ako na telo veci, to si môžeš kupovať, ako keď si chceš kúpiť napríklad sprcháč a chceš, aby voňal, tak si kúp kľudne sprcháč, neviem aký, aby voňal. Kebyže chceš krém na telo, môžeš si kúpiť, neviem, Sol de Janeiro, to vonia, to je dobre. Tak si kupujte, hovorím v jednotnom čísle, keby jeden dotyčný, ale hovorím to vám všetkým. Ako aj voňavku si môžete kúpiť, ktorá vonia, však je to v názve, že voňavka, tak voňavky jasné, že musia voňať, takže ja len hovorím, že produkty na tvár si nekupujte, ktoré voňajú, pretože vám to uškodí a v budúcnosti budete mi všetci ďakovať. Kto si toto pozeral, kto to ignoroval, že čo tu trepe, že neviem ani čo trepe, že na čo, že nebudem počúvať, však to je nie moja jej vec, čo ona čo si ja kupujem, že to je moja vec, čo si kupujem a že môže mi to voňať hoci ako tá kozmetika. Pozri si toto videjko a radím ti, aby si ma počúval, pretože budúcnosti neopadneš dobre a potom keď sa vrátiš k tomuto videjku, tak mi akurát tak poďakuješ a budeš sa sám seba spýtať, prečo som si kupovala takúto kozmetiku, ktorá vonia, teraz vyzerám ako totálna ona. Takže máte to tak, takže ja teraz toto je vaša taká porádkyňa. Takže nekupujte si to, zakazujem vám to z Actionu ešte k tomu a zo Sinsayou. Kupujte si z Demky produkty, alebo staršie baby možno korejskú kozmetiku, tá je dobrá možno. Ja som ho ešte nepoužila, ale asi niekedy použijem. Ale mám teraz akože 11 rokov mám, takže nebudem si to dávať na ksicht a že krásna som. Ja teraz používam túto micelánnu vodu a ešte nejaké blbosti z toho kalendáru adventného, ale nie zas tak moc. A umiem si to čistou vodou, jasné, že, lebo nenecháš si to tam proste. Videla si také video, že proste dala si, že ten toner, ten z Actionu, čo vonia jak melón, ona si to dala, si to tam vylila, tak si to tam rozotrela, išla ďalej, nič s tým neurobila a dala si ďalší krém a takto si to tam dala a potom ešte niečo si dala. Ale nebudem to tu takto rozoberať, proste iba vám hovorím, nekupujte si to, lebo budete lutovať a potom mi môžete poďakovať. Takže nemáte za čo a ja sa s vami lúčim a ľúbim vás, papa. Ešte predtým, ako skončíme toto videjko, ste si možno všimli, že mám kasete merch, takže pomôžem takto Clarise, kupujte jej merch. To máte takto odo mňa, že pomôžete Clarise a kupujte jej merch. Mám ju rada, veľmi. Takže pomôžete jej tak, že kúpite merch a ja robím takto reklamu možno, ale nie, čaute.